Tak čaute, ľudia, Martin Červenka. Dneska je tu so mnou Lukáš Boskarel! A dneska si dávame otázky. Je tu aj Axton TV. A Nerob! Moje! Lukáš, dneska si dáme otázky Axton TV alebo Fake TV.cz. Naraz, že? Áno. Ako raz, dva, tri. Axton TV platíš kovču. Ticho, bez tej platíš kovču. No, takže. Martin Červenka alebo Axton TV. Martin Červenka platíš kovču. A ja s ním nenechám. Fake TV.cz alebo Martin Červenka. Lukáš. 4. Martin Červenka. Ale ne, Martin Červenka. Futbal alebo mobily. Raz, dva, tri. Futbal. Jaj? Ty si podal futbal alebo... Mobily. 4. Futbal! Platíš kovču! Dám odbeh 1 a budem mať 11. Ale ja nešom taký čítal. A dostali sme, počkajte, dostali sme aj Beslavu náramky. nič nevieš, že? Použil si pán. Dostali sme aj náramky. Gratulujem ti. Ale vychytal sa mi. Čak áno, tam vidím, že jeden. Impulse Crave. Za euro, že? Za euro? Áno. To prele, to bol medzinárodný deň detí. Že, a to mali platiť škola, ne? Takže to by bolo pre dnešného video. To by bolo pre dnešného video. Všetko ľudí sa s vami. Martin Červenka A Lukáš Boskára. Axton TV! Takže čaute. Mizni.